je tu krásna plnka. Originál Mikuláš, ja som pravidelný ľavý Mikuláš. Presne tak. A nesieme dobro do všetkých Slovenska klubov. Na zdravie. My sme z východu a západu, tak spájame celé Slovensko dokopy. Presne tak. Slovensko ide a Žilina žije. Presne tak. Môžete ľutovať, že ste neprišli. Chalani, dneska bolo úplne, že najskvelé super. Mali ste si zrušiť skúšky až do bunkra. Perfektné ako vždycky. Každý útorok je to výborné. Veľmi dobre. Dneska som mala besiedku s mojou triedou. Super zábava, takže pozdravujem 1320B. A našu vrátničku Kamenej ksichte, majs, serus moja. Dneska nerobíš, ale škoda, pozrieš si to video niekedy, dobre? Ja len, tak ja vám prajem všetko najlepšie na roku, aby sa vám darilo ľudia a veľa šťastia a zdravia a tuto hlavne na benzínu a nafty a ropy, hej, to je to najhlavnejšie, lebo benzín ide svetom. Vianoce nebudú, bude koniec sveta a ak by ste ho náhodou prešili, tak neviem, no. Tak ďaleko neplánujem do budúcna. Watching that cool